sebavedomý, zábavný, vynaliezaný. Mne to dáva zmysel, jedna vec, a druhá vec, mladí ľudia zo skúseností, stačí im dať príležitosť prejaviť sa, byť pri spolurozhodovacom procese a v podstate cítia tú zodpovednosť a vedia urobiť úžasné veci. Bez tých ľudí, mladých ľudí, organizácií by sme tu neboli ani my, takže naše ocenenie patrí tým všetkým a najmä našim kolegynkám. Je to pre nás veľká česť, že aj my môžeme byť ocenení, lebo väčšinou je to naopak, že práve my oceňujeme iných, takže veľmi pekne ďakujeme.